Dovoľte mi, aby som na úvod asi predstavil formát tejto diskusie. Naši vzácni hostia, všetci členovia Národnej rady a skúsení politici, budú hovoriť v troch kolách na tri základné témy. Tou prvou bude téma vymožiteľnosť práva a táto oblasť, to znamená, aké plány majú v najbližšom volebnom období v tejto oblasti. Druhá oblasť bude technologický rozvoj a vzťah Slovenska k tejto oblasti. A tretia, čo ešte iné v oblasti ich svojich alebo ich vlastných politických programov majú pripravené do nového volebného obdobia. Podľa prieskumov Via Juris 75% Slovákov nedôveruje otázke spravodlivosti a súdnictvu na Slovensku, čiže toto je, hádam, najväčšia bariéra v oblasti rozvoja Slovenska a úspešného rozvoja. Čiže to, o čom hovoril aj docent Hacis, v Grécku najväčší problém je vlastne dôvera v inštitúcie, dôvera navzájom a toto si myslím, že do istej miery brzdí aj nás. Takže začnem s pánom Beblavým. Čo strana Sieť pripravuje v oblasti vymožiteľnosti práva? Aký máte pohľad na túto vec? Dobre, ďakujem pekne. Takže tých opatrení je pomerne veľa, aj keď ja možno okrem tých špecifických poviem na úvod dve všeobecnejšie, ktoré ja osobne považujem za rovnako dôležité. Jedna je, a to sa týka nielen súdnictva, práve naopak to sa týka iných oblastí, ale podľa mňa v hľadiska vymožiteľnosti práva sú veľmi dôležité otázky štátnej služby a kvality štátnej služby. Dnes som mal možnosť sa rozprávať s niekoľkými ľuďmi z ministerstva financií a opäť som si potvrdil, že keby štátne orgány fungovali na úrovni personálnej rovnako, ako dnes funguje ministerstvo financií, veľmi veľa problémov, ktoré v tomto štáte existujú, by nemuseli nikdy vzniknúť, alebo by boli rýchlo riešené. Takže otázku štátnej služby by som ja v tomto nezanedbával. Ďalšia otázka je otázka hmotnej zodpovednosti všeobecne verejných funkcionárov, ale v rámci toho aj sudcov, lebo dnes máme situáciu, kde za takmer akékoľvek pochybenia sme svedkami sudcov, sme svedkami buď symbolických alebo veľmi obmedzených trestov, tých výnimiek, kde dojde na zásadnejšie tresty, sa dajú spočítať za celé obdobie na možno jednej ruke. To je otázka teda aj hmotnej finančnej zodpovednosti sudcov za pochybné rozhodnutie, ale je to napríklad otázka zrýchlenia a zefektívnenia disciplinárnych konaní. Napríklad my navrhujeme, aby mohli napríklad odvolacie senáty a odvolacie súdy navrhovať disciplinárne konanie, ak zistia protizákonné rozhodovanie sudcov, alebo napríklad, aby ho mohli navrhovať aj niektoré iné orgány. Osobne si však myslím, že vymahateľnosť práva je aj o kvalitnej legislatíve, nielen o jej uplatňovaní. My napríklad navrhujeme, aby zákony neboli prijímané ako dnes len na dvoch schôdzach, keď sa môže stať, že potom na tej druhej schôdzi, keď sa finálne schvaľuje medzi zákonom, medzi pozmeňovacím návrhom aj odhlasovaním, môže uplynúť aj 5 minút. Dneska sa to stalo určite niekoľkokrát len pri dnešnom hlasovaní, ale aby medzi schválením pozmeňovacích návrhov a finálnym schválením zákona muselo uplynúť aspoň jedna parlamentná schôdza, čo by znamenalo, že počas tej schôdze by všetci dotknutí mohli týmto spôsobom sa vyjadrovať ku konečnému zneniu ešte predtým, než bude schválené a prípadne ho bolo možné opraviť. Takisto navrhujeme, aby všetky povinnosti, nielen daňové odvodové, ale ktoré zavádzajú pre podnikateľov nové záväzky, bolo možné schvaľovať len s účinnosťou k 1. januáru, pokiaľ nedojde k mimoriadnym záplavám a podobne, aby podnikatelia vedeli, že nové povinnosti prichádzajú raz ročne. Aj to je pomerne veľa, ale je to určite lepšie ako dnešná situácia, kde prichádzajú na každej parlamentnej schôdzi. Pokiaľ ide o súdnictvo samotné, vidíme veľký priestor na reorganizáciu súdov, aj internú, aj nazvem to tú veľkú, tú internú, najmä z hľadiska dobudovania súdnych tímov, kde tá vízia, ktorá tu bola ešte kedysi dávno o tom, aby každý sudca mal svoj kvalitný tím, ktorý mu pomôže pripravať rozhodnutia a mohol zefektívniť jeho rozhodovanie, sa zatiaľ nenaplnila a mala by sa naplniť. Zároveň však myslíme, že aj súdy by sa mali špecializovať a sudcovia. Konkrétne najväčší priestor vidíme preto v Bratislave a v Košiciach, kde máme 5 okresných súdov a 4 okresné súdy v jednom meste. Myslíme si, že tu by mohlo dojsť k zásadnému zlepšeniu, pričom ak si vezmeme najmä veľké obchodné spoje a množstvo firiem, ktoré sú evidované v týchto dvoch mestách, najmä v Bratislave, tak by to mohlo zásadne pomôcť. Posledné veci, ktoré spomeniem za tých 40 sekúnd, jedna sa týka, to je skôr taká opravná, je treba opraviť legislatívu ku konkurzu a reštrukturalizácii, ktorá najmä v oblasti reštrukturalizácie veľmi otvárala dvere podvodom, ako vieme.
po zmenách, ktoré nastali pri kaze Váho stavu, sa tie dve skutočnosti nezaveli, ale zároveň sa do toho zákona vložilo množstvo nesystémových prvkov, takže celý tento zákon treba opraviť. A možno posledná vec, čo som spomenul, je zrýchlenie súdneho konania, ku ktorému určite prispejú aj tie veci, ktoré som spomenul, ale prispeje k nemu aj tlak na skvalitnenie prvostupňovej práce, pretože dnes jeden z základných problémov je, že asi polovica prvostupňových rozhodnutí je zrušená pri odvolaní a to automaticky zásadne predĺžuje súdne konanie, ktoré dnes je jedným z hlavných problémov pri vymahateľnosti práva. Ďakujem. Ďakujem pekne za slovo, vážené dámy, vážení páni. Samozrejme, ten problém vymožiteľnosti práva, mohli by sme hovoriť, že to je otázka teda všetkým súdnictva a justície, čo je aj pravda, tu by bolo skutočne treba aj robiť teda dôslednú reformu súdnictva. V každom prípade je treba, aby sme hľadali tie čo najkonkrétnejšie kroky a my sme veľa vecí predkladali už teraz v priebehu tých 4 rokov a určite tu budú naše výzvy aj do budúcnosti. Ja začnem tým, že tá vymožiteľnosť práva je veľmi nízka, mnohé podniky zneužívajú toto postavenie alebo túto situáciu a potom je to problém s finančnou disciplínou, pretože s tým, čo sa týka platenia faktúr, čo sa týka samozrejme ako dôsledok druhotná platobná neschopnosť. My sme navrhovali niekoľkokrát už v roku 2012 zákon na ochranu subdodávateľov spolu s elektronickou fakturáciou. Ja si myslím, že ak by toto opatrenie bolo prijaté, dneska ten Váhostav, Doprastav a iné kauzy nemuseli byť. Jedná sa o oznamovaciu povinnosť, že v podstate ten generálny dodávateľ musí ohlásiť všetkých subdodávateľov, ten verejný obstarávateľ musí poznať tok tých finančných zdrojov, pretože štát musí vedieť dohľadu nad tým, aký je tok verejných zdrojov až tomu poslednému subdodávateľu, tomu živnostničkovi. Takže toto opatrenie určite budeme sa snažiť predložiť alebo ďalej predkladať v prípade tom novom volebnom období. Ďalší zákon, ktorý sme pripravili, je novela zákona o konkurze reštrukturalizácii. Opäť chceme a chceli sme, aby sme ochránili tých najzraniteľnejších, tých malých veriteľov, keďže ten zákon existujúci vôbec ich nechráni a vieme dobre, ako to dopadlo opäť s Váhostavom. Tam sme v podstate brali do úvahy aj ten fakt, že je treba pozerať nielen na výšku pohľadávky, ale aj na silu toho podnikateľa, čiže v podstate ekonomickú silu, aby vlastne potom mohlo plynúť prostredníctvom počtu hlasov tých veriteľov, v podstate aby si vedel dobiť tú svoju pohľadávku. My sme skutočne tam prichádzame s určitou váhou, kde by sme prakticky dali, aby sme brali do úvahy tak výšku pohľadávky, ako aj základ dane z príjmov veriteľa a toto by bolo v podstate tá váha, ktorú by sme uplyňovali podľa pozíciu toho zraniteľného veriteľa. A v neposlednej miere v podstate opäť sme navrhovali v tejto súvislosti, aby sme chránili týchto veriteľov aj zmenu zákona o DPH, teda platbu DPH až po zaplatení faktúry. Tá výška je stále si myslím, že obmedzená obratom. Ja nevidím dôvod, aby tam bol, čiže budeme aj toto sa snažiť ovplyvňovať, tak aby vlastne všetci tí, ktorí urobili nejakú službu, dodali tovar, vykonali práce jednoducho, aby dostali zaplatené a až potom, aby mohli zaplatiť DPHčko. To isté sme navrhovali zmenu obchodného zákonníka, kde chceme, aby zo 60 dní sa doba splatnosti znížila na 30 dní. Ja som praktický človek a podpredseda KDH pre hospodárstvo a navrhujem praktické veci, ktoré by mali fungovať. Ja si myslím, že to sú opatrenia také základné, ktoré významným spôsobom môžu pomôcť zlepšiť to podnikateľské prostredie tým, že pozerám aj na tú sociálnu stránku veci, vzhľadom na to, že povedzme, my sme vytvorili aj taký internetovský portál nezaplatenými faktúru, mali by ste počuť v podstate tie dopady vlastne na tých malých ľudí, na ich rodiny, tie sociálne dopady. A toto je ten dôvod, že musíme riešiť konkrétnymi opatreniami túto až nebezpečnú situáciu, pretože je stále veľa neserióznych podnikateľov, ktorí zneužívajú vlastne tú zlú vymožiteľnosť práva na Slovensku. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ja vám najprv ukážem program strany Sloboda a Solidarita. Ďakujem pekne. Môžeš aj ty. A agendu 2020, to je ekonomická časť programu. V tejto menšej je 150 opatrení. Máme ich teda strašne veľa a ja vám skúsim len takú ochutnávku urobiť. Verím, že na základe tej ochutnávky si potom otvoríte, pokiaľ ste si ho už neotvorili a prečítate si tie naše programy. Čiže pokiaľ ide o súdnictvo,
tak napríklad máme v tom veľkom volebnom programe opatrenia, ako je sprístupnenie, zverejnenie nahrávok a videozáznamov zo súdnych procesov, čiže ťah na transparentnosť. Potom, pokiaľ ide o právnu istotu, tak takisto, ako hovoril Milo Beblavý zo siete, chceme, aby sa niektoré zákony prijímali s účinnosťou len k 1. januáru, ako napríklad zákonník práce, zákon o daní z príjmov, zákon o sociálnom poistení, o zdravotnom poistení a podobne. Zavedieme povinnosť pre úrady bezplatne poskytovať a zverejňovať na oficiálnom webovom sídle záväzné stanoviska. To znamená, to stanovisko, ktoré sa dnes platí za veľké peniaze, tak bude poprvé zdarma, v prípade, že už je hotové, tak žiadateľ dostane od úradu link, kde to stanovisko nájde. Ďalej, čo je pre nás veľmi dôležité, je meranie a zverejňovanie tzv. KPI, Key Performance Indicators, kľúčových ukazovateľov výkonnosti verejnej správy. Bez toho sa nepohneme, bez toho ťažko môžeme zefektívňovať verejnú správu. Tak ako má ministerstvo financií ukazovateľ deficit a dlh a vidíme, že celkom dobre sa s tým spoločnosť, aj to samotné ministerstvo dokážu popasovať, tak aj ostatné ministerstva toto musia mať. Nevieme, či napríklad cieľom ministerstva pôdohospodárstva je vyššia efektívnosť dotácií farmárom alebo naopak. Čiže toto je kľúčové a chceme to zaviesť samozrejme aj do súdnictva a prokuratúry. A pokiaľ ide o reštrukturalizácie, zavedieme podmienku pre reštrukturalizácie, že minimálne 50% uspokojenie musí byť zrealizované do 4 rokov. Pokiaľ to tá firma nedokáže, tak nech radšej zanikne, nech ide do konkurzu. Obraz toho, tých kľúčových ukazovateľov v reštrukturalizácii môžeme vydokladovať aj na zákone, ktorý sme predložili spolu s Janom Kišovou do parlamentu, kde sme sa spoliehali na 3 ukazovatele, ktoré by merali efektívnosť reštrukturalizácie. Jednak to bola percentuálna miera uspokojenia veriteľov, jednak dĺžka jednotlivých ukončených konkurzných konaní a jednak náklady na to konkurzné konanie, tak aby sa neopakovalo to, čo sme boli svedkami pri Váhostave, že spoločnosť nevedela, koho tam vlastne vymenovať ako správcu reštrukturalizácie. Skrátime možnosť zadržiavať DPH na maximálne 4 mesiace v dôsledku prebiehajúcej daňovej kontroly. Kontrola ostane, môže byť ročná, ale na 4 mesiace bude môcť štát zadržiavať DPHčku. To má znížiť platobnú neschopnosť. A potom chceme zaviesť tzv. Nevyvrátiteľnú fikciu záväzku. To znamená, urobím robotu, pošlem faktúru, nezaplatí mi, pošlem upomienku, nezaplatí aj tak, požiadam daňový úrad, aby mi dal výpis kontrolného výkazu a ten sa stáva exekučným titulom. Faktúra ním nie je. Čiže toto by som dostal za 3 dni od daňového úradu. Tým chceme znižiť platobnú neschopnosť. Ďakujem. Ďakujem pekne za slovo aj za pozvanie na toto podujatie. Ja si myslím, že na ploche 4 minút je takmer nemožné ísť do nejakých technických detailov a rozoberať úplné drobnosti. Ak dovolíte na odľahčenie, by som nadviazal na jedného z diskutujúcich v predchádzajúcom bloku, keď položil otázku alebo vyslovil názor, že pre kľúčové zásadné reformy spoločnosť potrebuje politické vodcovstvo a vizionárske vodcovstvo. Tá otázka sa mi veľmi páčila, to je ten pán, myslím, tam v treťom rade, a pán Plaj. A chcem dodať, že k týmto dvom veciam politického a vizionárskeho vodcovstva potrebuje krajina ešte národ, ktorý toho vizionára zvolí, že? To je asi najkomplikovanejšia časť toho celkového úspechu. A teraz v tejto téme ja chcem povedať jednu kľúčovú tézu na úvod, že po roku 89 neprebehla na Slovensku reforma súdnictva a prokuratúry. A dnes, myslím, s plnou vážnosťou môžeme konštatovať, že súdnictvo, ale aj prokuratúra sú a správajú sa ako štát v štáte. To je proste tak. Dneska máme bohužiaľ stav, kedy deti sudcov sa stávajú sudcami, kedy deti prokurátorov sa stávajú prokurátormi. A keď ľubovoľný politik na Slovensku, ja si pamätám,
celkom vydarené pokusy napríklad Lucie Žitňanskej v tejto oblasti urobiť nejaké zmeny počas vlády Ivety Radičovej, ale v princípe platí, keď ľubovoľný politik sa pokusí v tejto oblasti súdnictva a prokuratúry urobiť nejakú zmenu, nebodaj zásadnú zmenu, je okamžite napadaný tým, že predsa súdnictvo má zostať forever nezávislé. A ja tvrdím áno, aj prokuratúra, aj súdnictvo nech sú nezávislými, ale nie nezávislými od zdravého rozumu. To je kľúčová téza. Čiže opatrne aj s tou definíciou nezávislosti, pretože samotní sudcovia a prokurátori si nezávislosť bohužiaľ vysvetľujú inak. Domnievam sa, že Slovensko potrebuje generálnu opravu, pretože už viac ako 10 rokov prešlapuje na mieste. Ja si pamätám ostatné kľúčové štrukturálne reformy z roku 2004-2005, či to bola rovná daň alebo zmeny v dôchodkovom systéme. 10 rokov prešlapujeme na mieste, máme tu naozaj jednu stratenú generáciu a obávam sa, aby sa nestalo aj po marcových voľbách, že budeme mať pred sebou ďalšiu stratenú generáciu ľudí na Slovensku. Treba začať v tejto téme vymožiteľnosti práva úplne od hlavy a to sa týka samotného spôsobu voľby alebo ak chcete kreovania generálneho prokurátora. Ja si myslím, že treba odísť od súčasného systému, ktorý je spolitizovaný a kde častokrát na voľbe generálneho prokurátora v parlamente dochádza aj k výhražkám o páde vlády a podobne. My sme tu mali Slovenská občianska koalícia nie tak dávno na Slovensku Lauru Stefanu, ktorá už aj na Slovensku, chvála Bohu, sa stáva takou známou figurou, ktorá je spoluautorkou mnohých protikorupčných zákonov v Rumunsku. A ukazuje sa napríklad, že oveľa účinnejší spôsob, ako vykreovať generálneho prokurátora, je, aby došlo k nejakej trojdohode medzi prezidentom republiky, ministrom spravodlivosti a nakoniec rádou sudcov a prokurátorov. Prečo treba začať od hlavy? No preto, lebo všetky tie technické detaily, aká bude splatnosť faktúr, či to bude 14 dní alebo 60 dní a podobne, to je všetko druhoradé, treťoradé alebo až 10. rangu významnosti. Podstatné je, že mačky si nikdy samé nezvolia kocúra. A preto hovorím, že treba začať od tej najvyššej hlavy, ktorou je generálny prokurátor a bohužiaľ aj dnes máme na Slovensku prokuratúru, ktorá je úplne identická s monokratickou, počiarkuje monokratickou prokuratúrou napríklad z 50. a 60. rokov. Čiže toto boli niektoré naozaj tézy, dielčie technické riešenia nájdete takisto v programe Slovenskej občianskej koalície. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pán Matovič, vy ste testovali hranice vymožiteľnosti práva na Slovensku opakovane. Čo si myslíte o tom, teda, ako môže postupovať vaša strana? No zatiaľ sa nepodarilo vymôcť právo veľakrát. Ale tak v prvom rade dobrý deň ešte raz, lebo tak načiatku sme tak boli predstavení, takže som rád, že sa zaujímate o veci a že ste aktívni, lebo najväčším nepriateľom skorumpovaných politikov sú aktívni občania, keď vás tak teraz môžem nazvať v tejto chvíli. Zároveň mi to tak trošku, prepáčte, že si neodpustím poznámku, prípadá mi to tak, jak trošku súťaž krás, že teda všetci sa tu budeme predháňať a hovoriť, my toto navrhujeme, toto. A mne sa, priznám sa, ani nechce príliš opakovať niektoré konkrétne opatrenia, ktoré navrhol napríklad kolega Hudácky z KDH pri pomoci malým drobným podnikateľom, lebo myslím si, že bola by to taká vzájomná strata času. Možno si viacerí z vás, a preto asi aj ste tu, kladete otázku, že kedy konečne, že je toto vlastne podnikateľská, alebo je to konferencia konkurencieschopnosti, čiže o tom, ako lepšie podnikať, aby sa nám teda lepšie darilo, aby sme boli konkurencieschopní vo svete. A si kladete otázku, že kedy sa konečne na Slovensku bude dobre podnikať. No, ja naozaj si neodpustím zase povedať, že ono sa mohlo hneď možno od januára 1990, ak by bola dobrá vôľa. Lebo ak naozaj sme to mysleli dobre, ak to politici mysleli dobre so Slovenskom, tak mohli od januára 1990 preložiť kompletné nemecké zákony alebo rakúske zákony, iba ich preložiť, zaplatiť pár prekladateľov do slovenčiny a mohli sme tu mať automaticky funkčné podnikateľské prostredie. Len nie. My radšej 26 rokov vymýšľame koleso a naschvál nechávame v tom prostredí, v tom systéme diery, aby tí, ktorí do toho prostredia, do politiky alebo do toho biznisu prišli robiť nečestné veci, aby sa mohli uplatniť, aby mohli uspokojiť svoje vlastné požiadavky. Takže, no a potom teda čo s tým? Dobre, 26 rokov uplynulo a
prečo vlastne naďalej sa na Slovensku, teda keď sme nepriložili tie nemecké zákony, prečo tu nemáme tie dobré zákony? No jednoducho problém je ten, že keď sa pozrieme do parlamentu, tak zistíme napríklad, že zákony o podnikaní príjmajú ľudia, ktorí o podnikaní nemajú absolútne šajnu. Veľakrát. Sú tam ľudia, ktorí tam prišli rovno z komunizmu, de facto šupli sa do parlamentu, boli tam pomaly kooptovaní. 25 rokov, niektorí 26 rokov sú poslancami, oni nemajú šajnu o kapitalizme, oni nemajú šajnu o podnikaní. Oni v živote nikoho nezamestnali, ale mudrujú v parlamente o tom, ako vytvárať propodnikateľské prostredie, legislatívne prostredie. No samozrejme, tak to vyzerá. To ako keby, že dáme lekára, aby bol dobrým kuchárom, alebo aby bol kuchár dobrým chirurgom. Logicky to nikdy nebude fungovať. Ďalší problém je, že mnohí politici berú potom politiku ako biznis. Sú v podstate iba čisto sluhovia finančných skupín a robia to, čo im niekto niekde zaplatí a veľakrát to urobia za 2-3 banány. Niekto druhý to urobí za jachtu, niekto ďalší to urobí za nejaký pekný účet v nejakej peknej krajine v nejakom daňovom raji. A teda ďalší problém je to, že vymýšľame koleso. Že to namiesto toho, aby sme v januári 1990 preložili si nemecký právny poriadok, tak my tu teraz horko ťažko nejako vymýšľame a veľakrát veci, ktoré dobre fungujú niekde inde. Ale nie, toto každá politická strana, hlavne opozičná, bohužiaľ, pozerá si iba tú svoju polievočku a snaží sa silou mocou byť najmudrejšia a unikátne riešenia mať. Ale teda predstavím, keďže mám 38 sekúnd, jedno naše unikátne riešenie, čo sa týka, keďže aby som sa držal tej témy, vymožiteľnosť práva a ochrana drobných veriteľov, tak druhotná platobná neschopnosť konkrétne navrhujeme v takej zmluve so Slovenskom, ktorú sme predstavili minulý týždeň, to je 23 konkrétnych bodov, po splnení ktorých sme ochotní vstúpiť do budúcej koalície. A jeden z tých bodov je, že volá sa rýchla spravodlivosť. Zavedieme pravidlo, aby uvedenie faktúry odberateľom do kontrolného výkazu o DPH sa považovalo za uznanie záväzku a v prípade neuhradenia za exekučný titul. A druhé, že zavedieme trestnosť bezdôvodného neplatenia faktúry a povinnosť platiť faktúry v poradí. Povinnosť platiť faktúry v poradí pre firmy, ktoré platia svoje záväzky po 60 dňoch po splatnosti. Budem veľmi rád, keď v diskusii sa o tom porozprávam. Ďakujem. No, pravdou je to, že každá volebná kampaň jednoducho obsahuje túto tému vymahateľnosť práva a jednoducho už je tu evergreen. A určite si budeme súhlasiť, že je nízka a treba ju zvýšiť. Ja by som možno moje vystúpenie pojal trošku ináč. Avičiari odsudzujú raný kapitalizmus toho Dickensovho typu proste z 18. storočia, pretože tam bola veľká chudoba. Ale pravdou je aj to, že ten raný kapitalizmus zaviedol jednu veľmi dobrú vec a to bolo vymahateľnosť práva. V Anglicku, na konci teda toho 18. storočia, keď náhodou niekto nezaplatil a bol podpísaný dlžobný úpis, tak bez milosti okamžite išiel do väzenia a mal hanbu nielen on, ale aj jeho rodina a veľakrát sa jednoducho tá rodina vôbec zriekla toho, kto nezaplatil. Jednoducho, to bol moment, ktorý proste bol v tomto ranom kapitalizme. Teraz samozrejme je to, že proste tu nikto neplatí, v podstate každý vymýšľa, potom skupuje pohľadávky a tak ďalej. Jednoducho, chcel som tým povedať, že pokiaľ skutočne neprídu reálne sankcie, tak nikdy sa nepohneme s touto témou. To znamená, pokiaľ skutočne príde nejaké success story, že jednoducho ľudia sa začnú zatvárať na to, že neplatia. Ja viem, že táto téma je, sa nedá v pár minútach vysvetliť, ale ja len spomeniem napríklad tých tzv. DPH-čkárov, to znamená, že tých zločincov, ktorí okradajú spoločnú kasu a stále tá efektivita výberu DPH je strašne nízka, jedna z najväčších úrovní, najnižší úrovní v celej Európskej únii, ale jednoducho za tým sú ja zločinci, ktorí jednoducho treba exemplárnym spôsobom potrestať. Pravdou je to samozrejme, že my tiež máme program, teda musím si aj polievočku prihrať, ako prvý ešte pred vyše rokom a pol sme publikovali prvú verziu občianskej vízie. Určite viete, že túto oblasť má na starosť Lucia Žitňanská, ktorá skutočne je považovaná za odborníčku. Ja nebudem spomínať všetky opatrenia, ja len jedno opatrenie poviem a to je jeden z tých mnohých, že každý zákon, aj poslanecký návrh, by mal prejsť verejným pripomienkovaním. Jednoducho sa stáva to, poviem príklad, napríklad daňové licencie boli prijaté pozmeňovacím návrhom vo výbore pre financie a rozpočet a žiadne inštitúcie, respektíve dotknuté organizácie nemali šancu sa k tomu vyjadriť. Ďalší príklad poviem napríklad, že
keď sa znižovala DPH na vybrané potraviny, tak to ešte tak urobili, že normálne, že ten pozmeňovací návrh bol v pléne, a teraz počúvajte, a bol podaný na poslednú chvíľu spravodajcom, takže dokonca sme nemohli ani reagovať. Jedine vo faktickej poznámke, a to necelými dvoma minútami. Takže pokiaľ vás niekto zaujíma viacej tých konkrétnych vecí, čo sa týka legislatívneho procesu a súdnictva a tak ďalej, a určite ja budem s kolegami v mnohých prípadoch súhlasiť tie návrhy, čo sa týka, môžeme sa baviť o prieťahoch súdnických a tak ďalej a o tom, ako funguje taká v úvozovkách tá advokátska mafia, niektorí jednoducho dokonca tvrdia, že teraz nechcem nikoho obviňovať, ale že sa neoplatí dávať ani úplatok v prvom konaní, ale až pri odvolaní. Hej. To znamená, vtedy jednoducho to treba až potom vybavovať. Takže tých problémov je strašne veľa a jednoducho je to velikánska výzva. A na záver, pokiaľ nebude niekto exemplárne potrestaný, jednoducho aj tak sa žiadnymi rečami nepohneme ďalej. Ďakujem. Ja za naše hnutie aj za koalíciu Olano a Nova môžem povedať jedno, my z budúcej spolupráce aj predvolebné, aj povolebné nevylučujeme nikoho z opozície. Vôbec by sme nechceli asistovať vládnej strane Smer, lebo to osobne, a nebudem sa povedať, považujem za stranu, ktorá by sa takým ľudovým jazykom dala nazvať banda zlodejov. S touto stranou určite spolupracovať po voľbách nevieme, s opozičnými stranami si sadnúť vieme. A úplne super dôvod prečo, alebo z argumentáciu prečo, tak máte vlastne každý na stole. Všimol som si, že denník N, ktorý zrejme je takým spoluorganizátorom tejto diskusie, rozdával aktuálne vydanie denníka N. Máte tam na prvej strane, neviem, aký nadpis je, čo najväčšie Ficové zlodejny alebo Ficového smeru, ale na druhej strane taká infografika, také červené alebo bordové kruhy sú tam. A tie kruhy presne sú môj dôvod, prečo si myslím, že sa oplatí spolupracovať s opozíciou a nie so Smerom. Lebo máte tam taký malinký krúžok a to sú platinové sitka, de facto najväčšia kauza Radičovej vlády, z ktorej Robert Fico urobil kauzu veľkú, jak táto miestnosť. A potom tam máte obrovské kruhy, ktoré sú rádovo stonásobky kauz platinových sitiek, ale z tých, bohužiaľ, ako opozícia sme neurobili takú kauzu a je to také malinké kauzičky sme z toho urobili a veľakrát sme sa toho ani nechytili. Čiže tu by som chcel povedať, že v tom denníku N máte presne porovnanie zlodejín Smeru a zlodejín opozičných strán, ktoré vládli napríklad teda posledných dvoch vlád. Čiže zlodejiny Smeru, tam máme tie obrovské kruhy a najväčšia kauza Radičovej vlády, Bartinové sitka, je malinký krúžok. Preto naša voľba je jednoznačná, chceme spolupracovať s ľuďmi, ktorí v politike vedia nekradnúť a nechceme spolupracovať s tými, ktorí majú politiku ako biznis. Keď strana Smer získala v roku 2012 teda 44% majoritu KSĽ v parlamente, tak veľa ľudí sa vyplašilo a vtedy sa chvíľu o tejto téme hovorilo. Potom tá téma vlády jednej strany odišla do takého zabudnutia. A dnes to, čo vidíme po 4 rokoch tejto vlády, je, že najväčšou hrozbou pre Slovensko dnes nie je autoritársky režim, povedzme, ako som boli svedkami samozrejme za socializmu, alebo o aký sa v nejakej mekšej podobe pokúšal Vladimír Mečiar, ale je to režim, v ktorom sa kombinuje niekoľko veľmi nebezpečných prvkov. Je to režim, v ktorých sa kombinuje ochromenie kontrolných inštitúcií štátu, a ich obsadenie ľuďmi, ktorí buď nemajú záujem, kapacitu alebo oboje niečo naozaj aj skontrolovať. A teraz pod kontrolnými inštitúciami myslím širšie, teda nemyslím len NKÚ, ale myslím aj políciu, myslím aj prokuratúru. Teda všetky tie inštitúcie, ktorých cieľom je nezávisle od aktuálnej politickej moci dňa chrániť vládu zákona v tejto krajine. Takže ochromenie fungovania týchto inštitúcií. Naopak, namiesto vlády zákona pozorujem potom vládu čiastočne politickej a jednej moci, ale oveľať vládu známosti zákulisných skupín a konkrétnych ľudí, možno až rodín, ktoré majú prístup k politickej a ekonomickej moci. A toto všetko sa deje, by som povedal, v prostredí, kde sa dáva veľký pozor na to, aby verejnosť bola udržovaná v určitej miere znechutenia a apatie.
Pretože na to, aby tento model úspešne pokračoval, tak je hlavne treba, aby sa nič veľmi nezatriaslo, aby nič tú verejnú mienku nepozdvihlo a zároveň, aby verejná mienka neverila šancu zmeny, aby sa nemobilizovala. A pokiaľ tieto tri prvky budú na Slovensku ďalej pôsobiť, tak sa nemusíme obávať Bieloruska. Nemusíme sa obávať extrému. Ale čo sa musíme obávať, je posun na východ a na juh od nás do krajín, kde sa stratila, teda stratil sa aj právny štát, ale stratila sa aj nádej na jeho zmenu a všetci už len teda nejak predpokladajú, že tak ako je, tak aj bude a už sa s tým veľmi nič nedá urobiť. A mocní ľudia majú to, čo ja nazývam papalášská imunita, teda istotu, že nech sa stane čokoľvek, nikdy nakoniec za nič potrestaný ozaj nebudú. Pri najhoršom skončia odvolaním a nejakým odchodom niekam inam. A hoci si osobne myslím, že to nie je otázka len toho, či nám bude alebo nebude vládnuť jedna strana, tak si myslím, že vláda strany Smer, ktorá má najprepracovanejší tento model vládnutia, ako som ho popísal, je určite najväčším rizikom pre budúcnosť tejto krajiny, a to nielen pre vymahateľnosti práva, ale pre budúcnosť ako takú. V každom prípade otázka bola, že či teda vieme si predstaviť spoluprácu, ako sedíme. Ja budem stručný, hovorím, ja som dosť praktický človek, neviem tu rozvíjať nejaké tú politológiu. V každom prípade, keď hovorím a beriem do úvahy ten ekonomický program alebo v podstate nejakú našu hospodársku stratégiu týchto strán, myslím si, že sme si veľmi blízko. Možno, že nás zjednotil samotný Smer, ktorý v podstate svojou politikou je proti takéto štandardnej ekonomickej aktivite založené na transparentnosti, založené na dobrom štandardnom podnikateľskom prostredí a podobne, že tejto strane určite nevyhuje takýto hospodársky model. Ja vnímam, ako tu sedíme a samozrejme aj predovšetkým z parlamentu, kde v podstate sedíme všetci, že hospodárska spolupráca nerobí žiaden problém preto, aby sme ju vnímali do budúcnosti ako reálnu. Čo sa týka potom nejakých tých iných, nejakých politických záujmov a podobne, určite ani teraz nie je priestor na to, aby sme sa k tomu vyjadrovali. V každom prípade, čo mňa trápi, a tu bolo spomenuté, že predovšetkým kontrolné orgány, ktoré vlastne by mali byť nejakým spôsobom pod určitým dohľadom zástupcov opozičných strán, že sú paralizované, pretože sú vlastne na strane vládnej strany, a nehovoriac o tom, že v podstate celá tá politika je vlastne ovplyvňovaná významným spôsobom oligarchami. A tie opatrenia, ktoré som povedal predtým, skutočne sú nastavené na to, aby práve oligarchovia nemohli významným spôsobom ovplyvňovať potom politiku na Slovensku tak, ako ju ovplyvňujú. No a aby som nebol ukratený, alebo aby teda som neukratil KDH má takisto svoj program na strednodobé obdobie, takú politickú víziu a všetky tie opatrenia, aj ktoré som spomenul, aj ďalšie, aj hospodárske oblasti a iné oblasti. V podstate myslím, že sme pripravení dobre na to, ak dopredu, aby sme hľadali a riešili veci, ktoré treba riešiť. Ďakujem pekne. My samozrejme určite chceme spolupracovať na takých témach, na ktorých sa určite veľmi rýchlo zhodneme, a ja neviem, to zvýšenie hmotné zodpovednosti politikov, ale nielen politikov, aj úradníkov. Určite si myslím, že by sme sa zhodli hneď na téme boja proti schránkovým firmám, čo je asi najväčšou, jeden z najväčších pliak tejto spoločnosti. Ja len mimochodom v tejto súvislosti pripomeniem, že napríklad sa nebol otvorený výbor pre financie a rozpočet k téme Levikon. A teraz si predstavte, aký silný človek to musel zariadiť, aby sme sa nemohli na tom výbore baviť na túto tému. Takže skutočne je evidentné, že každému musí byť jasné, že tie schránkové firmy, to nie sú žiadni cudzinci, ale to sú Slováci a tie peniaze už dávno sú naspäť a mnohé sú už priamo zaliate v betóne na Horskom parku. Určite každá z nás zo strán máme nejaké priority. Pre nás je zrušenie daňových licencií zásadnou prioritou pri každom rokovaní napríklad, ale okrem iného, okrem tejto témy napríklad, pre nás je aj prioritou zmena spôsobu výplaty dôchodkov z druhého piliera, pretože
takýmto spôsobom, ako sa to bolo, ako sa to udialo, jednoducho poškodzuje to sporiteľov v druhom pilieri. A osobne môžem povedať, že my sa v podstate poznáme a ja neviem, teraz nechcem vymenovať, s kým sa ako dlhšie poznám, takže my sme čitateľní, čo sa týka týchto ekonomických oblastí a verím, že v rámci pravice by sme sa veľmi rýchlo dohodli na tých zásadných veciach. Ďakujem. Takže, ak dovolíte, ja budem teraz politicky nekorektný, ale pravdivý. Možno preto, že ešte stále sa rozhodujem slobodne, tak si to môžem dovoliť povedať. Ako som počúval teraz v tejto runde alebo v snahe odpovedať na vašu otázku, otázku pána, ktorý moderuje túto debatu, či si vieme predstaviť spoluprácu, tak keď mám dobré uši, tak unizono všetci hovoria yes, jasne, vieme si, no, ale realita je taká, že pravica je v najväčších sračkách od roku 98. Je to tak, ja som povedal, že teraz budem politicky nekorektný, ale budem pravdivý proste, hej. Pravica je v najväčšom rozklade od roku 98. Darmo sa tu budeme teraz všetci potlapkávať po ramenách, Švajna si vie predstaviť spoluprácu na zrušení daňových licencií, ten si vie predstaviť, úplne zbytočné proste, pomenujme, konečne snímime tú masku z tváre a pokúsme sa pomenovať veci pravým menom. Čiže opozícia je v najväčšom probléme od roku 98. Druhá téza, už nestačí na zjednotenie opozície, alebo ak chcete pravice, už nestačí Lebo Fico. Táto historická šanca sa vyčerpala v roku 98, kedy bol ostatný v poradí úspešný pokus tú platformu zlepiť proti vtedy teda silnejúcemu Smeru. A podarilo sa to vyskladať, vtedy to bolo na báze antimečiarizmu, ešte ak ma pamäť neklame. Opakujem, toto už dnes na vytvorenie kritického množstva zmien, ktoré by donútilo všetky opozičné strany spolupracovať, toto už nestačí. Téza, lebo Fico už nestačí. A teraz posledná, tretia poznámka. Áno, v ekonomickej oblasti to je to, kde je tá hĺbka toho prieniku určite najväčšia medzi všetkými opozičnými stranami, to je pravda. A nezabúdajme ale, že tu súčasne bojujeme s jedným opačným fenoménom a to je neuveriteľný egocentrizmus lídrov opozičných strán. A ten je vyšší ako na tej druhej strane ten potenciál a ten prienik. Toto je moje osobné videnie situácie dnes v oblasti opozičnej scény na Slovensku. Ďakujem. Ja vidím ešte jedno delenie politického spektra podľa jednej osy, ktoré platí od začiatku 90. rokov. Vždy som to videl tak, aj vidím, že na jednej strane sú strany, ktoré uprednostňujú populárne riešenia a na druhej strane sú strany, ktoré uprednostňujú mix populárnych riešení a riešení, ktoré sú potrebné. Čiže to delenie je podľa toho, ako si vyberajú z možných riešení. A videl som to tak, že či už to bol Vladimír Mečiar, alebo Ján Slta, alebo Robert Fico, tak skôr fungovali tak, že pochodili po Slovensku, pozbierali názory a potom presadili ich priemer, možno vážený, možno nevážený a zmiešaný ešte s nejakými inými záujmami. Kdežto tie strany, ktoré sú nazývané skôr pravicové, tie robili opatrenia, ktoré na začiatku ani nevyzerali veľmi populárne, ale na konci dňa po čase sa ukázalo, že boli užitočné. A to je vidno aj dnes na balíčkoch napríklad. Ono nie je taký problém pre Slovensko opýtať sa ľudí, čo chcú a oni povedia, že tak vlaky keby boli zadarmo a keby nám tí plynári ešte aj vrátili nejaké peniaze, no veď áno, a pritom zrušiť napríklad rovnú daň, ktorá bola motorom ekonomického rastu, ako ukazuje analýza Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Čiže v tomto vidím veľký rozdiel medzi Smerom a ostatnými stranami. Nie je lebo Fico, lebo proste táto časť politického spektra mala aj má tendenciu vyberať si len tie populárne opatrenia. A súhlasím s tým, že opozícia je na dne momentálne,
ale pre Slovensko je iba jediná cesta, aby sa z toho dna postavila a spolupracovala. Dobrý deň, moje meno je Michal Kašmery, Americká obchodná komora. Bavíme sa o zmenžiteľnosti práva, preto moja otázka bude znieť, predpokladám, že viacerí, alebo všetci z vás ste postreli, že širšia podnikateľská komunita, 14 asociácií obchodných komor, zamestnávateľských zväzov, združení, adresovala začiatkom tohto roka výzvu vláde a s tým, že pomenovali tri hlavné oblasti, legislatívny proces, boj proti korupcii a nefunkčná justícia ako základné oblasti, ktoré teda naozaj vadia podnikateľského sektoru a ktorých očakávajú konkrétne kroky, ktoré vláda príjme. Vláda, predpokladáme teda, že aj v reakcii na túto iniciatívu, prijala v júli akčný plán na posilnenie právneho štátu, a ktorý bol teda hodnotený skôr rezervovanie zo strany podnikateľskej komunity, keďže nenaplňa úplne tie požiadavky. Moja otázka znie, v prípade, aby sa vaša strana stala súčasťou vlády po marcových voľbách, či okrem teda tých čiastkových rozhodnutí, čiastkových návrhov a opatrení, ktoré ste predstavili, máte v pláne priniesť naozaj komplexný plán, či už akčný plán, napomenujeme takovkoľvek, ktorý počas ďalších 4 rokov a bude naozaj riešiť problémy, s ktorými sa podnikatelia stretávajú a v rámci svojho bežného dennodenného života. A teda, ako hodnotíte aj možno z vašho pohľadu ten akčný plán, ktorý bol prijatý ešte? Sirotka, Slovenská asociácia malých stredných podnikov a živnostníkov. My sme spravili v lani 2014 taký rozsáhly prieskum medzi našimi podnikmi. Oslovili sme 1220 respondentov, dostali sme veľa otázok a odpovedí. Poslali sme to ináč aj vám, poslaneckým klubom, ministrom, premiérovi. No, ako keď kamen do vody hodíš. Ale nejaké odozvy proste boli. Prvá vec, hej, čo nám vadí a čo s tým robíte, administratíva, ktorá to je nestabilita podnikateľského prostredia, častá zmena zákonov. Neviem, či viete, ale živnostenský zákon, ktorý je alfa omega podnikania, sa zmenil od vzniku 107 krát. Daň z príjmu 87 krát, zhruba DPHčka 50 krát, a nebudem ďalšie hovoriť, túto štatistiku sme ešte tiež predložili. Naše účtovničky, ktorých máme v cirku účtovníkov, už pomaly 200, každá vedie 20-30 firiem, už nevedia, čo s tým majú robiť. Poviem, staré, teda skúsené účtovníčky proste jednoducho rezignujú, toto sa nedá zvládnuť. To je prvá otázka, čo s tým? Ďalej, znižuje sa, my hovoríme o podpore malého stredného podnikania, pretože zamestnáva 72% činného obyvateľstva, čo je fakt, i keď na HDP akože len 40%. Znižuje sa zaťažením, to znamená odvodmi, zvyšovaním dane, DPHčka a tak ďalej, znižovaním odpočítateľných položiek. Disponibilný percento zisku, ktoré sledujeme od roku 1993, zhruba zo 12,7% zo 100 eur ako tržby sa znížila na 11,4. To je naozaj, to je čistý disponibilný zisk po zdanení na osobnú spotrebu a rozvoj firmy po splnení všetkých podmienok u malej firmy do obratu 50 tisíc na 49 790 do registrácie k DPH. K DPH mňa veľmi zaujalo, čo k DPH, áno, naozaj úniky sú, a prosím vás, DPH úniky nerobia malé firmy, ani živnostníky, tak umiere to robí veľká firma, sú tu cezhraničné transakcie a to sa bez vedomosti, by som povedal, možno daňových úradov nedá. Vy máte vratku 10 miliónov mesačne a narastí vám to na 156 miliónov. To bez spoluúčasti sa urobiť nedá. Ako sa pozeráte, tretia otázka na náš návrh, ktorý bol tiež tých 10-10, aby DPH platil, teda aby to platil odberateľ, ktorý platí dodávateľovi tak, že nedá 125, 100 plus 20 tomu dodávateľu, ale pošle mu 100 a 20 rovno pošle na daňový úrad. My máme tento návrh asi 2,5 roka, s prekvapením som zistil, že sa objavil teraz u pána Babiša. Ale aký je váš na to názor? Ja aj tak musím tých 120 zaplatiť, hej? Ale nepošlem to jemu, a on to neodvedie, ale pošlem to rovno na daňák. To je, čo sa týka DPH, je toho veľa, ja už končím. Chcem, aby ste sa spojili, lebo viete, my pociťujeme jedno, ja pociťujem osobu, že na Slovensku je to tak, že všetci sú za jednotu, za podmienky, že on je na čele. Pokiaľ to nie je, tak je tá jednota škodlivá, tak aby ste sa všetci proste tak naozaj spojili, aby sme tieto veci... Ale jedna vec ešte možno k vymožiteľnosti práva.
v zásade by nemalo platiť a čo s tým spravíme, hej, okrem toho, že občiansky súdny poriadok mohol skrátiť termíny a podobne, aby administratívno-správne chyby sudcu neviedli k prepusteniu držníka alebo vinníka. Hej, zmešká termín sudca a rozhodne sa vlastne v samotnom petite veci, samotnej veci. To asi by nemalo byť, čo sa s tým dá robiť, to je všetko. Súhlasím, že potrebujeme komplexné ucelené programy na riešenie týchto otázok. My okrem programu pre spravodlivosť, ktorý máme ako osobitnú kapitolu, máme ešte osobitný program pre otázky korupcie a právneho štátu, kde riešime aj veci ako je hmotná zodpovednosť schránky, ale aj napríklad verejné obstarávanie a podobne. To znamená, že súhlasím s tým, že potrebujeme na to ucelenú predstavu a pokiaľ máte o ňu záujem, samozrejme rád sa, alebo s kýmkoľvek iným sa o ňu aj podelíme aj písomne, ale napriek tomu mi dovolte povedať, že podľa mňa dneska hlavná výzva nie je v miere komplexnosti, vy ste použili slovo komplexnosť tých programov, ale v miere aj talentu, ale najmä vôle tieto veci zmeniť a naozaj sfunkčniť právny štát, respektíve oživiť z môjho pohľadu, lebo stabilita právneho poriadku, zníženie regulatorného bremena, vyššia zodpovednosť aj verejných činiteľov, aj napríklad sudcov, to sú veci, kde si myslím, že bude zhoda minimálne väčšinová, ak nie univerzálna týchto strán, ale to, čo je dneska kľúčové, je naozaj vôľa sfunkčniť inštitúcie právneho štátu. Ja som o tom v tom úvodnom svojom vystúpení hovoril málo, trošku som to spomenul potom v tej prvej reakcii, ale ak by som ja mal dneska pomenovať ten problém, ale aj ten rozdiel, lebo Eugen sa pokúsil narysovať takúto deliacu čiaru a ja ak by som mal tú deliacu čiaru narysovať, tak by som naozaj hovoril o vôli k sfunkčneniu inštitúcií, ktoré tu máme mať, lebo bez toho všetky tie ostatné veci majú veľmi slabý účinok. Ak sa pozrieme nielen naozaj na súdnictvo, ale pozrieme sa aj na políciu a prokuratúru, ale pozrieme sa napríklad aj na také veci, ako je finančná správa, ako sú napríklad najvyšší kontrolný úrad, tak sa stretávame do kolečka v podstate s tým istým, a to je naozaj uchopenie štátu konkrétnymi skupinami podnikateľsko-politického charakteru, ktoré sú schopné zastaviť to, čo potrebujú zastaviť a vybaviť to, čo potrebujú vybaviť. A to nie je otázka zákonov, pretože mnohé tie zákony, niektoré naozaj nie sú odkopírované z Nemecka, ale niektoré tie zákony z Nemecka odkopírované sú, ale uplatňujú ich slovenskí sudcovia, slovenskí finanční policajti a mnohí ďalší. A pokiaľ tí nebudú fungovať lepšie ako dnes a pokiaľ nebudú ovládnutí politicko-biznisovými skupinami, tak sa ďalej nepohneme. Takže to som len chcel možno zdôrazniť, aby sme neboli len parciálni, ako som bol v tej prvej odpovedi. Tak pánovi Sirotkovi, ja tam budem naopak, ja veľmi technicky, lebo tá otázka bola konkrétna, vyžaduje si aj korektnú a konkrétnu odpoveď. To, čo hovoríte, ten tzv. Systém reverse charge, teda prenesenie povinnosti platenia DPH na odberateľa, to je zaujímavý systém pre konkrétne sektory, ktoré sú ohrozené podvodmi a tam sú aj niektorých aj zavedení, aj sa napríklad stavebníctvo sa teraz aj zavádzal. Priznám sa, že ako generálny model pre celú ekonomiku, ho teda okrem toho, že tomu dneska bráni európske právo, ale to necháme na chvíľku bokom, to nepovažujem celkom pri tak malej otvorenej ekonomike, ako sme my, za uskutočniteľné. A z hľadiska prevencie podvodov ani neviem, či by to bol až taký zásadný krok, ako si možno sľubujeme z toho, čo o tom viem. Ale priznám sa, toto je jedna z tých vecí, kde na jednej strane treba politickú odvahu, ale treba aj odbornú diskusiu. Takže to, či s tým pokračovať ďalej a možno na ktorých sektoroch to ďalej vyskúšať, to je podľa mňa vecou najmä diskusie daňových odborníkov. Myslím, že menej by toto malo byť rozhodné na politickej úrovni. Takže dám si v tomto aj rád poradiť. Ďakujem veľmi pekne. Pokúsim sa tiež reagovať na toto, čo tu odznelo. V každom prípade komplexnosť legislatívy, áno, čak určite to je veľmi dôležité, aj vzhľadom na to, že tých noviel máme strašne veľa. Za seba môžem povedať už len to, čo som uvedol v tom prvom vstupe, že sme konzistentní a všetky tieto návrhy zákonov, ktoré sme navrhovali, v podstate smerovali práve k jednému cieľu, teda zlepšiť podnikateľské prostredie a zlepšiť vymožiteľnosť práva, a keď skrz nie práve súdy, ktoré sú najdôležitejšie, ale práve tie hospodárske, alebo teda ekonomické mechanizmy. Takisto mám obdobný, my sme takisto uvažovali z reverse charge možnosťou platenia DPH. Ja si myslím, nakoniec aj vláda, komunikovali sme o tom aj v Národnej rade, dokonca ja som tomu tiež vystupoval, dával som nejaký návrh.
Je pravda, že už viacerí predstavitelia, predovšetkým ministri financií z viacerých európskych členských krajín o tom uvažujú ako o možnej metóde na to, aby sa v podstate tie úniky na DPH znížili, ale určite tým, že vlastne v stavebnom sektore už je to v podstate zavedené, myslím si, že... Ale tiež súhlasím s tým, že asi to nevyrieši celkom tento problém. Čo je veľmi dôležité povedať, že závisí od konkrétnej vlády a my sa samozrejme, keby sme boli vo vláde, určite sa budeme snažiť takémuto prístupu vyhnúť. Povinie stavebný zákon. Neviem, po troch rokoch vláda prišla s nejakým riešením stavebného, teda návrhu stavebného zákona a teraz prišlo medzirezortnom pripomienkovom konaní prišlo asi 1500 pripomienok. Samozrejme, že ministerstvo to nedostatočne zapracovalo a nakoniec v druhom čítaní príde od samotnej vlády, respektíve vládnych poslancov 168 pozmeňovacích návrhov. 168 pozmeňovacích návrhov. Tie pozmeňovacie návrhy, samozrejme, to boli skôr pozmeňovacie návrhy samotného ministerstva, ktoré nakoniec prišlo, že ak nedostatočný je ten návrh zákona. Nehovoriac o tom, že potom ešte prišlo ďalej, ďaleko, my sme len dávali 28 týchto pozmeňovacích návrhov a niektoré, myslím, že ďalší, nejaké tieto zástupcovia alebo poslanci z iných opozičných strán, dokonca 140 a tak ďalej. Čiže aj toto svedčí, ako je pripravená legislatíva. Potom sa nečudujeme, že toľko noviel, toľko všelijakých týchto zmien. Ešte jednu poznámku k tomu, nie všetko musíme riešiť legislatívou. Dá sa to riešiť vyhláškami, dá sa to riešiť návrhmi nových programov a podobne, na to, aby sme zlepšili to podnikateľské prostredie. Keď budeme mať čas, samozrejme, ja sa k tomu môžem k tomu niečo konkrétnejšie povedať, ale určite myslím si, že sme pripravení na to, aby sme zjednodušili podnikateľské prostredie. To znamená, aby tá legislatíva bola lepšia, bola kvalitnejšia a nie tak často menená. No, toto je možno spôsob, ale určite by som ten princíp, že zmena každého zákona len raz maximálne v roku a s účinnosťou od 1.1. nasledujúceho roka by sa mala týkať len kľúčových zákonov, určite nie akéhokoľvek zákona, to zase takto nejde potom. To by aj parlament potom zasadal vždy len raz v roku a to je v decembri, hej, aby schválil zákony s účinnosťou od 1. januára. To určite nie, pretože proste tých zmien vyžadujúcich zákonov je kvantum, takže to by som bol opatrný, ale u kľúčových zákonov áno, ale iné chcem povedať, lebo nechcem obsadzovať teraz časový priestor mojim spolu diskutujúcim ani vám, lebo čas pokročil. Všetko, čo ste tu, pán Sirotka, hovorili, sa deje preto, a to koľkokrát bol menený taká daň, onaká daň a všetko možné, je to preto, že na Slovensku a objavuje sa to v tých country specific recommendations, to znamená tých špecifických odporúčaniach pre krajiny, ktoré robí Európska komisia, sa to opakovane niekoľko rokov stále tam dá nájsť a to je to, čo mu sa hovorí evidence-based policy, to znamená realizácia politík založených na dôkazoch. Toto na Slovensku stále nefunguje. Alebo aby som to povedal úplne ľudovo, aby sa zmeny legislatívy, zmeny právnych aktov robili vždy na základe toho, že sú výsledkom nejakého kvalifikovaného posúdenia kompetentného aparátu. Veď si povedzme úprimne, že mnohé rezorty na Slovensku dnes majú, a nechcem paušalizovať, a možno nebudem ďaleko od pravdy, keď poviem, že najkvalifikovanejší analytický aparát má naozaj MINFIN, Ministerstvo financií. Ale nechcem paušalizovať ešte raz, ale máte spústu rezortov na Slovensku, kde naozaj nesedia kompetentné analytické týmy. A potom výsledkom je, že tu nie je tá politika založená na dôkazoch, ale že sa riadí tá spoločnosť metodou pokusov a omylov. A posledná vec, čo ste sa pýtali na tú reverse charge, áno, vieme o iniciatívach českého ministra financií Babiša v tejto oblasti, je pravdou, že to na... Takto, ja dôverujem tomu, že toto môže byť veľmi účinný systém, nielen na zamedzenie daňových únikov, na dani z pridanej hodnoty, ale najmä na významnou mierou by mohol vytvoriť pridanú hodnotu k riešeniu druhotnej platovnej neschopnosti, hej. Ten maličký prvý kročík tu urobil aj Kažimír, keď prišiel s tým, že platenie DPH-čky po zaplatení faktúry, najskôr, že len pri ročnom obrate do 75 tisíc, potom na tlak z našej strany sa to dalo na stovku, európska legislatíva umožňuje dokonca až na 500 tisíc ročného obratu ísť a tak ďalej, tak ďalej. Len treba rokovať, samozrejme, treba negociovať s Európskou komisiou, do čoho sa tiež nie každému ministerstvu chce. Takže ja si viem predstaviť napríklad
prosím vás, nepochopte ma teraz, akože na riešenie každého problému treba zriadiť nový úrad, ale táto oblasť je tak chronická, pretrvávajúca od roku 89, že dnes byrokratické náklady, alebo ak chcete náklady regulácie pre korporácie na Slovensku predstavujú sumu, a teraz sa podržte, 3,4 miliardy eur. 3,4 miliardy eur. Keď to pretransformujem do percentuálnej sadzby korporátnej dane, tak si predstavte, že to je to isté, ako keby korporátna daň na Slovensku nebola 22%, ale 50%. Ak túto sumu 3,4 miliardy eur pretransformujem proste do daňového zaťaženia. Čiže ak chceme tomuto urobiť raz a navždy koniec, tak potom by som sa nebránil napríklad zriadeniu novej funkcie, akokoľvek som odporca toho, aby na riešenie každého problému vznikla nová inštitúcia alebo nový splnomocnenec vlády, ale na túto oblasť by som si vedel predstaviť vznik splnomocnenca vlády, ktorého by sme mohli ľudovo pomenovať deregulačný cár. Naozaj deregulačný cár, ktorý by sa mal starať o to, aby nielen tie legislatívne akty, ktoré sú v procese prípravy, v procese schvaľovania, ale aj stávajúce legislatívne akty, aby boli prísne práve očakované, okontrolované na to, či vytvárajú nové záťaže, regulačné záťaže, a tú sumu 3,4 miliardy eur ešte navyšujú, alebo naopak znižujú. Tak čo sa týka toho právneho štátu, my to máme v programe na 16 stranách a ako som spomínal, Lucia Žitňanská je líderkou tejto oblasti a si myslím, že jedna z najlepších profesionálov, takže nebudem tu strašne veľa opatrení, ale určite je to našou prioritou zlepšiť právny štát. A čo sa týka tých daní, no dovolte mi, ja sa podelím s vami, že I have a dream, teda ja mám sen. Samozrejme, ten sen není v tom, že chcem mať vlastnú stranu a byť predsedom nejakej strany, hej. Ale ten sen spočíva v tom, že rád by som, keď niekam pojem do zahraničia na konferenciu nejakú, tak povedal, áno, vy ste zo Slovenska, vy ste z tej krajiny, kde ústavným zákonom limitujeme vládu. Teraz narážam na to, že máme ústavný zákon o dlhovej brzde, čo je skutočne rarita. Ja som veľmi rád, že niečo takého máme, ktorý limituje vládu pod hrozbou sankcií sa zadlžovať. A mám ešte ten môj sen spočíva v tom, že aby sme mali ústavný zákon o stabilite daňového systému. A tento ústavný zákon by vlastne hovoril o limitoch do akej miery akákoľvek vláda môže zavádzať nové dane, respektive zvyšovať existujúce dane. A není to niečo takého, že niečo takého neexistuje. Existuje napríklad v Gruzínsku, máte z ústavy len 6 druhov daní a dokonca platí to, že pokiaľ chcete nejakú daň zvýšiť, tak to musí byť schválené referendum. Potom ešte môžem spomenúť, ja nehovorím, že tu máme presne taký istý zákon prijať, ja len hovorím, že o limitoch, do akej miery akákoľvek vláda môže sa pohybovať pri zvyšovaní alebo zavádzaní nových daní. A napríklad aj Švajčiarsko má hodnú hranice DPH-čky v ústave a tiež dane z príjmov. Ja som presvedčený, že na zvýšenie konkurencieschopnosti nie len tá stabilita je dôležité, ale dôležité sú aj sadzby tých daní. A tie sadzby by nemali byť jednoducho vyššie, ako je maximálne, ja som to už navrhoval, priemer v Európskej únii. Takže toto je môj sen a ja veľmi rád budem, že pokiaľ v budúcnosti sa to bude podariť a pokiaľ možno, nejde mi o autorstvo tejto myšlienky, niekto prevezmu aj nejaké neziskovky, aj jednoducho, aby si z toho niekto nevytlkal politický kapitál, ale v podstate v obdobnom formáte, ako bol schválený ten ústavný zákon o dlhovej brzde. Takže ďakujem. Ivan hovorí, že pichni. Akože, ani ne, že pichnem, ale tak poviem, že aby sme teda nežili v takej nejakej eufórii a spokojne, že vlastne, alebo v tom sne, že nás tu nejaký ústavný zákon o dlhovej brzde chváli pred Ficom napríklad. A ten zákon je bohužiaľ napísaný tak, že tá dlhová brzda, alebo limit toho dlhu, prvé dva roky po vzniku vlády neplatí. Čiže na to, aby sa ten ústavný zákon obišiel, stačí, že budúca Ficová vláda po dvoch rokoch podá demisiu, znova vznikne tá istá vláda de facto, lebo teda však nemusia prebehnúť nové voľby, lebo znova sa nájde tá istá väčšina, ktorá zostaví novú vládu s tým istým premiérom, s tými istými ministrami a ďalšie dva roky znova neplatí. Čiže ten ústavný zákon, bohužiaľ, je iba taká trošku fikcia, ktorá nás akože chráni, ale nechráni.
Jasné, že opozícia by potom začala vykrikovať, toto je obchádzanie zákona a podobne, a vôbec by nám to nepomohlo, lebo bolo by to v súlade so zákonom a bohužiaľ o tomto je Slovensko. Na Slovensku sa kradne v súlade so zákonom a aj v tejto veci by sa v súlade so zákonom ten zákon obišiel. Ja zase napríklad si nemyslím, že a osobne som podnikal, ja neviem, 15 rokov predtým, ak som vstúpil do parlamentu, mne bolo šuma fuk, či s eurami zostane 78 centov alebo 82 centov. To je rozdiel medzi 22% daňou a 18% daňou napríklad. Nepodstatné. Ale čo ma hnevalo, bola buzerácia, šikana a naozaj taká nestabilita toho podnikateľského prostredia. To bola tá otázka od vás, že keď sa mení zákon v priemere tak, že účtovníčka pomaly každý druhý deň musí na nejaké školenie, od vlastne ten sa zákon zmenil, ten sa zmenil a podobne, strácate chuť, lebo vlastne viete, že toľko damoklových mečov nad vami visí, že vy niekedy spoviete, že stojí to vlastne za to, no jednoducho kašlem na to. A toto je ten problém a preto my sme to zverejnili ako taký dokument, že zmluva so Slovenskom, je tam 22 konkrétnych riešení a nech mi niekto hovorí, že vydierame alebo čokoľvek, ale byť sa za správnu vec si myslím, že je správne a preto jedno z tých opatrení je naozaj to, že 12. istota v podnikaní, zavedieme pravidlo, aby akákoľvek zmena zákona ovplyvňujúca podnikanie bola účinná vždy len od 1. januára. To neznamená, ako kolega Kolár hovoril, že ten zákon sa môže meniť len raz do roka. Nech sa mení aj 150 krát, nech páni poslanci s prepáčením, keď chcú byť uchylní a chcú každý mesiac meniť ten zákon, nech ho menia v parlamente. Ale začnú všetky tie zmeny, ktoré sa príjmú behom roka, platiť od 1. januára. To znamená, že tej účtovníčke, ktorá si to nechá na poslednú chvíľu, tak bude stačiť ísť na jedno školenie niekedy pok decembra, naštuduje a vie, že od 1. januára sa podmienky pre podnikanie menia. A ono, to vlastne však aj v tom treťom bode, keď k tomu prídeme, ja som si donesol také porovnanie vlastne, však je to o konkurencie schopnosti, myslím si, tá dnešná konferencia. Dobre, sused ma upozornil, že ešte nie je tretia téma, takže nepredbieham, tak to nepoviem k tomu. A ešte som chcel k tomu jedno. K tej DPHčke tam poviem iba takú pikošku. Ja som v roku 2011 bol tu pán Mikloš, sedel tuším túto sa mi zdá, alebo tu, neviem, v predošlom bloku. Tak za ním ako za ministrom financií som bol v roku 2011 s návrhom, že aby plátcovia dane medzi sebou neplatili DPHčku, zjednodušene povedané, aby naozaj až v prípade, ak predávam koncovému spotrebiteľovi, tak aby ten koncový odvádzal DPH štátu. Lebo je tam obrovská výhoda, lebo vtedy daňové úrady alebo finančná správa kontroluje iba relatívne, nie že relatívne, výrazne menší počet subjektov, ako musí kontrolovať dnes, kedy vlastne tie karuselové podvody vznikajú medzi plátcami DPH, sú tie podvody. Takže ako výrazným spôsobom to eliminovalo podvody pri DPH a vlastne Európska komisia vyčíslila, že Slovensko má 2,7 miliardy eur nevybrané DPH. A efektívna sadzba dane je približne okolo 14%, čiže máme síce 20, ale máme 14-14,5%, ako kebyže vyberieme. V roku 2012 som bol za Kažimírom, za súčasným ministrom financií. Obidvaja sa mi vyhovorili, ale myslím, že správne sa vyhovorili, že európska smernica nepustí. Pomalinky už sa to púšťa, lebo teda už stavebnice sa zavádza. Samozrejme je to dobrá zmena. A ku pánovi Krčmerimu z tej americkej obchodnej komory, akčný plán vlády na posilnenie právneho štátu, tých akčných plánov a hociakých záväzkov bolo podpísaných kopa. Ja si myslím, že v pravici by sa malo nájsť to, alebo v opozícii by sa malo nájsť v prvom rade taký snaha o partnerský vzťah s podnikateľmi. Lebo myslím si, že tá súčasná vláda ich berie, akože to sú vlastne, musíme ich nechať žiť, lebo však vlastne, keď nebudú platiť dane, nebudeme mať čo kradnúť. A od opozície ja očakávam naozaj partnerský vzťah. Sadnúť si spolu a nie odkazovať si, že napíšeme niečo, nejaké odporúčania vlády, pošleme im to na úrad vlády a budeme čakať, že sa zmilujú a niečo napíšu, nejaký plán. Že o tom pláne by to malo byť spolu, že jednoducho sadnú si ľudia, ktorým záleží z toho podnikateľského spektra, z vlády, študentov, učiteľov, jednoducho ľudí, ktorí sa zaujímajú a spoločne si nadstavíme pravidlá. Lebo vieme, že však je to náš štát a tu nie je vykúpenie len sadzby daní. Ako prieskum, ktorý robila Európska komisia o spokojnosti ľudí, občanov v jednotlivých krajinách v rámci Európskej únie, tak bol výsledok bol veľmi zaujímavý, že sa pýtali ľudí, že v ktorej krajine sú najspokojnejší alebo najmenej spokojní so daňovým zaťažením svojej vlastnej krajine, s daňovým a odvodovým zaťažením. Najspokojnejší boli tí, ktorí platia najviac daní.
Jednoducho, platia najviac, oni blázni boli spokojní. No boli spokojní preto, lebo vedia, že čo tomu štátu dám, to mi späť ten štát vráti. A Slováci neboli spokojní, lebo vedia, čo tomu štátu dajú, to banda zlodejov z toho tretinu rozkradne a dve tretiny sa mi vrátia. Logicky, že potom tí podnikatelia aj ľudia nechcú platiť dane a snažia sa hľadať cestičky, ako tie dane neplatiť. Bol by som veľmi nerad a musím vyjadriť takú obavu, že sa mi zdá, že téma konkurencie schopnosti zostane aj po tejto konferencii naozaj bezobsažný pojem, tak ako je doteraz. Ja som si myslel, že ku konkurencie schopnosti sa každý vyjadrí v tom zmysle, že mám nejaké predstavy, aké predpoklady by sme mali naplniť, aby sme boli konkurencie schopnejší. Ja nie som podnikateľ, nie som expert na ekonomiku, vyznám sa trochu vo verejnej správe a viem, že pre vyššiu konkurencie schopnosť je absolútna nevyhnutnosť disponovať efektívnou verejnou správou. Ja som si myslel, že sa dozviem o tom, čo vlastne je hlavná príčina neefektívnosti vysokej korupcie v štátnej správe a tak ďalej. A že tu padnú nejaké predstavy o tom, ako sa to dá riešiť. Lebo teraz sme boli svedkami nejakých rekapitulácií toho obdobia 26 rokov po 17. novembri. A paradoxne sa znovu objavuje, ako keby sme znova stáli pred tým istým problémom, ktorý sme riešili v novembri. Pred 26 rokmi, kde hlavná úloha bola zrušiť vedúce postavenie strany. A teraz sme zase v období, kde znova neriešime nič iné, len ako sa vysporiadať s bezprehým politickým zasahovaním do všetkého. Toto dopoviem, prepáčte. To je prepolitizovanie verejnej správy, prokuratúry, súdnictva, polície. Nemôžeme žiť v právnom štáte, keď pripustíme ďalej, že toto bezbrehé politické zasahovanie bude pokračovať. Ak neurobíme niečo s týmto, to znamená, ak nepristúpime k odpolitizovaniu, tak sa utopíme v problémoch, tak ako ste to tu názorne predviedli. Tých problémov je milión, sú ako voda. Ľahko sa v tom dá utopiť, ale ja sa nechcem utopiť. Ja chcem od vás počuť jeden prúd, hlavný smer, ktorý strhne všetky tie postranné problémy, o ktorých sa dá baviť 10 rokov, aj 26 rokov a nič sa nevyrieši. Stále stojíme pred niečím, čo cítime, že nás ťaží a bráni nám pokročiť dopredu. Preto hovorím, ja si myslím, že pre konkurencieschopnosť vyššiu je nevyhnutné zefektívniť verejnú správu, odpolitizovať všetky úrady, aby sa vlastne súdy, prokurátora vykonal od zákonodárna aj súdna, aby bola garanciou právneho štátu. A nie tak, ako je to teraz, ako sme toho svedkami, že na všetko máme zákony, len máme pocit, že nežijeme v právnom štáte. Chcete s tým niečo robiť? A ja som vás tu chcel spomenúť, lebo je to jedno z kľúčových riešení, ako zlepšiť podnikateľské prostredie, je to, že nebudú úrady viesť tí, ktorí sa s prepáčením, už to také slovičko jedno zaznelo, tak ja si dovolím tiež, ktorí sa dokážu šéfovi strčiť najhlbšie do zadku, ale tí, ktorí sú najlepší na tom úrade. A preto ja som to bral ako veľmi, hoci som vtedy bol v podnikateľskom sektore, vôbec som sa o tú politiku nezaujímal, bral som tak naozaj okrajovo, tak som to bral ako veľmi dobrú lastovičku. Ten úrad, ktorý sa vtedy zriadil, hoci úrad mi nabieha automaticky husy ako žas toho, keď sa povie akýkoľvek, ale úrad pre štátnu službu, ktorý mal zabezpečiť to, že urobíme pevnú deliacu čiaru a povieme si, že odtade to siaha politika, a odtade to sú to odborné funkcie, ktoré obsadzuje konkrétny úrad a jednoducho ten minister nemá čo do toho hovoriť. To bola veľmi dobrá lastovička, bohužiaľ, myslím, že Dzurinda ho potom veľmi rýchlo aj zrušil. To bola veľmi veľká chyba. Čiže naozaj, keď chceme tomu pomôcť, a zase znova ja sa odvolávam na tú našu zmluvu, tých 23 konkrétnych vecí, tak jedno z toho je 17. profesionálna verejná správa, odpolitizujeme verejnú správu, určíme presnú deliacu čiaru medzi politickými a odbornými pozíciami, kde konkurzy na odborné pozície budú organizovať odborné komisie. A takisto pod nad tým je nezávislá polícia, prokuratúra a súdy, to je znova, čo ste hovorili, výrazne posilníme nezávislosť polície, prokuratúry a súdov, lebo bohužiaľ teraz je to o tom, že keď ide bezcharakterný človek napríklad aj za premiéra, či povedzme si, že z DNA zlodeja, tak on si v podstate potom, jak sa stane premiérom, prvú vec určí človeka, ktorý ho bude vyšetrovať, ktorý ho bude obžalovať a de facto aj ktorý ho bude súdiť. Paráda. Takto bohužiaľ funguje Slovensko a preto ja aj by som povedal klobúk dole pred podnikateľmi, ktorí ešte na Slovensku podnikať chcú a chcú tu platiť dane.
Chcem sa spýtať dve otázky. Prvá veľmi jednoduchá. Či niekto z vás čítal materiál konkurencieschopné Slovensko, ktorý RUZ po pôročnej práci stvorila? Lebo ak by ste ho čítali, mali by ste ľahšiu prácu pri tvorení svojich materiálov a v podstate podľa mňa je lepšie prečítať, čiže ho vytvorili sami podnikatelia, ako tvoriť to z politickej stránky. Ale verím, že aj medzi vami sú takí, čo sú našimi bývalými partnermi alebo podnikateľmi. No za podnikateľom my by sme boli v zásade veľmi radi, keby ste nám vy politici vôbec do toho nekecali. Čím menej, tým lepšie, pretože ak niekto rozumie podnikaniu, tak je to podnikateľ, ktorý ešte po 25 rokoch stále podniká, čo je už pomaly rarita. A ešte keď takýto podnikateľ zamestnáva desiatky, stovky, prípadne tisíce ľudí, je Slovák, platí dane, odvádza tieto dane, tak to je už úplný zázrak a ten by si možno zaslúžil byť niečo také, čo je ešte nad premiérom. Pretože premiér na 4 roky príde, po 4 rokoch odíde a nič sa mu nestane. Tiežto zamestnávateľ zamestnáva ľudí, má dennodennú zodpovednosť voči ním. Aj o rok, aj o 5, aj o 10, aj o 15 rokov, čo musí stále schraňovať tú svoju evidenciu a výplatné pásky a podobne. Takže moja otázka druhá by bola, vedeli by ste si predstaviť, že by oblasť podnikania manažovali podnikatelia a nie politici? Počul som aj ja takú tézu, že najúspešnejší udržbar je ten, ktorý nemá celý deň čo robiť. Lebo stroje, ktoré má na starosti šlapu a fungujú a je bez práce, to je najúspešnejší udržbar. A keď som správne pochopil, tak to je taká istá paralela, čo hovoríte aj vy, že vy by ste boli najradšie, keby politici do podnikania nekecali, ale však jedného super podnikateľa ste mali na čele ministerstva hospodárstva. Nie tak dávno, volal sa pán Malatinský, nie? No, nehovorím vy ako RUZ-ka, ale ako vy ako podnikateľský stav, viete, nie je napríklad, nie je osobne ľúto na Slovensku, že my máme na všetko druh podnik. My, nám nestačí jedna súťaž Miss Krásy, my máme dve súťaže Miss Krásy. Tá jedna ide na Miss Universe, tá druhá neviem na Miss World. My dokonca máme dve združenia kovateľov plemena Akita Inu, japonských psov. Proste na Slovensku všetko musí byť dvakrát, trikrát, štyrikrát, päťkrát. Neviem, možno aj vaša akcieschopnosť, to neberte zase ako kritiku z mojej strany, klám, vôbec to tak nemyslím, že vraciam tú loptičku, ale by bola väčšia, keby aj podnikateľský stav na Slovensku v istom okamihu mohol, a to vôbec nemusí byť nejaké inštitucionálne spájanie, fúzovanie, ale názorovo povedať, aby ten hlas toho volajúceho na púšti zaznel proste razantne, hlasito, aby si ho tí udržvári politici boli nútení vypočuť ten hlas. Ale aj tu je to častokrát. Máme učiteľské odbory, potom máme tie práve učiteľské odbory, potom máme nejaké alternatívne učiteľské odbory a neviem čo. A toto je možno na tom malom Slovensku naozaj tragédia. Ja som váš program konkurencieschopnosti čítal a posledná poznámka, lebo mňa trošku narazili témy dnešnej konferencie stanovené pre nás. Hej, vymožiteľnosť práva a urobiť technologického tigra zo Slovenska a to tretie bolo, ak máte ešte niečo. Hej. Čiže všetko, čo nepatrí do prvého a do druhého kruhu otázok. A potom, na môj vkus sa v tejto diskusii utápame v technických detailoch o dobe splatnosti faktúr a nehovorím, že to sú nepodstatné veci, ale naozaj tak detailné veci, na ktoré by sa mohla urobiť separátna konferencia na tému druhotnej platovnej neschopnosti a týchto vecí. Ale chcem povedať ešte jednu vec na to, čo hovoril kolega, váš predrečník, pán Pláj. Ako, áno, je to pravda, že tu nezaznel, aspoň ja som ho nepočul v tomto kole diskuznom, taký ten, vy ste to nazvali, taký ten hlavný drive, taký hlavný smer. Ak názov dnešného podujatia sa volá, že competitiveness meaning, čo je to the world without meaning, ak máme dať naozaj skutočný obsah tomuto slovu a chceme Slovensko poznať na vyššiu úroveň konkurencie, schopnosti potrebujeme podľa môjho názoru úplne nanovo zadefinovať ekonomickú paradigmu. Alebo zrozumiteľne nanovo zadefinovať model ekonomického rastu na Slovensku. Pretože Kažimír tvrdí, že máme tú novú ekonomickú paradigmu, lebo rast na Slovensku už neťahá export, ale už ho tlačí domáca spotreba. No to nie je nový model ekonomického rastu, to je len taká sinusoida, že raz je to export, raz je to domáca spotreba a oni si vymeniajú trošku vždy tie úlohy podľa toho ekonomického cyklu, čo sa deje v externom prostredí okolo Slovenska. Ale ak hovorím o novej ekonomickej paradigme, tá by naozaj mala byť založená na troch veciach. A to je odpoveď aj trochu na predrečníka pána Plája, myslím vášho predrečníka. Ten prvý pilier sú inovácie, o tom by sme mohli teraz dlho hovoriť, ale nie na to čas. Druhý pilier je vzdelávanie. Slovensko naozaj potrebuje po robustných investíciách do bank. Nezabúdajme, že v roku 2000 sme dali 12,5% HDP na ozdravenie bank.
to, keď bola teraz, že kríza Lehman Brothers roky 2008-2009, tak nám kleslo HDP o nejakých 4-4,5%. Nás ozdravenie bank stalo skoro trikrát viac, ako bolo vypuknutie svetovej finančnej krízy. Nás stalo trikrát viac na HDP, na výkone ekonomiky. Takže po robustných investíciách do automobiliek, do bank a do infraštruktúry potrebuje Slovensko konečne, ale naozaj, že skokovitú investíciu do vzdelávania a do investícií. Ak toto neurobíme, tak si tu môžeme robiť, každý dvíhať tie svoje papiere, a to teraz nechcem kritizovať Igora Matoviča, a hovorí, tu je zmluva so Slovenskom, tu je 23 opatrení, druhý má 120 opatrení, tretí má 150 opatrení. Toto všetko sú nepodstatné kozmetické veci. Potrebujeme sa zhodnúť a dosiahnuť, ako som to hovoril, určité kritické množstvo a kritickú mieru zhody naprieč politickým spektrom, že toto je nová ekonomická paradigma, toto je nový model ekonomického rastu. A keď sa na tom zhodnú relevantné politické strany, tak potom mne osobne je úplne jedno, či raz je tam s prevahou ľavice, raz s prevahou pravice, či tá vláda je raz trošku do červená, trošku do modrá, je mi jedno, ak dôjde k zhode na tej novej ekonomickej paradigme. A posledný, tretí princíp, na ktorom by to malo byť postavené, teda popri inováciách a vzdelávaní, malo by to byť postavené na inkluzívnom raste. A inkluzívny rast, strašné škaredé, cudzie slovo, znamená rovnomernejšiu delbu bohatstva, ktoré sa vytvorí v krajine, pretože každá spoločnosť, ktorá bude mať na jednej strane promile ultra bohatých a na druhej strane 40% ľudí, ktorí už sú pod hranicou chudoby alebo sú na dosah tej hranice chudoby a vygumujeme si tú strednú príjmovú skupinu obyvateľstva, takáto spoločnosť je odsúdená na zanik, ak nebude mať tú silnú strednú príjmovú skupinu obyvateľstva. A inkluzívny rast, pán Hudacký sa už nemôže dočkať mikrofónu, hneď mu ho dám, ešte znamená odstraňovanie ekonomických disparít regiónov. Slovensko je preboha štát, ktorý má počet obyvateľov niekde medzi Londýnom a Berlínom. Slovensko je jedno väčšie európske mesto. A v rámci toho malého nášho Berlína, 5 miliónového, ešte máme navyše regióny, ktoré sú, ja hovorím, že civilizovaný svet sa skončil v Trenčíne. A to myslím s plnou vážnosťou. V ekonomickej oblasti, choďte ďalej na východ do Trenčína, konec, skápal pes. Ak pôjdu ďalej tieto ekonomické disparity, tak sa Slovensko naozaj nepohne ďalej v konkurencie schopnosti. Ďakujem. V každom prípade, čo ja vnímam veľmi citlivo, a to predchádza možno všetkému tomu, čo tu bolo aj múdrymi slovami povedané pánom Kolárom, je, že v podstate musíme zmeniť spoločnosti vnímanie alebo úlohu podnikateľa ako takého. No, opýtajte sa ľudí, bežných ľudí, ako pozerajú na podnikateľa. Ako na derebáka, ako na privatizára, ako ten, čo okráda zamestnancov, čo neplatí dane, čo neplatí odvody. A pokiaľ toto tu nezmeníme, samozrejme od politikov, to musíme začať od politikov, ale pokiaľ tuto nezmeníme, ten pohľad na podnikateľskú sféru, akože nie je štát, nie je Fico zamestnáva ľudí na Slovensku, ale podnikatelia, že to sú nositelia hodnot a zamestnávateľia. Pokiaľ toto neštepíme medzi normálnych ľudí na Slovensku, je stále ťažko podnikať, lebo tie podmienky pre podnikanie vlastne každá, alebo teda momentálna strana nie je tlačená zo spodu od obyvateľov ani od samotných podnikateľov, to je kritika aj na vás, nehnevajte sa, rôzne asociácie podnikateľov a podobne. Som presvedčený, že keby takéto podnikateľské prostredie mali Nemci, tá vláda by už tam nebola. Tým tlakom aj podnikateľov. Len žiaľ, takisto ako my politici, možno aj opozícii, nie sme jednotní, možno nevieme ťahať za jednu stranu povrazu. Aj vy, podnikatelia. A môžem to, nechcem to tu konkretizovať. Jedni ste servilnejší, druhý ste menej servilní, tretí ste taký, onaký. Takže otvorme si karty, keď už takto ideme tu hovoriť o tomto. Každý jeden máme čo robiť na to, aby sme zlepšili podnikateľské prostredie, ale predovšetkým začať od zmeny vnímania podnikateľov ako takých. A toto nezmeníme. Ja som 15 rokov viedol agentúru na podporu podnikania. Dennodenne som sa stretával s desiatkami podnikateľov. Mňa nikto nemôže povedať, pozrite, že nepoznám podnikateľov, čo chcú alebo ako. Problém je v tom, skutočne vnímanie podnikateľa, a potom samozrejme to zneužívajú politici. Však tých darbákov, prečo by sme ich mali až takto, no. Ďakujem. Každá vláda nájde spôsob ospravedlniť, prečo tí podnikateľa až taky nemusia byť dobre podporovaní.
Mňa zaujala tá otázka, či by mohli manažeri riadiť krajinu. No mohli, ale musia vstúpiť do politiky. Inak to nejde v demokracii, lebo politika je práve o tom, že rieši konfliktné záujmy rôznych skupín a teda nie je možné, aby jedna z tých skupín dostala zelenú kartu a riadila cez nastavené figurky tú krajinu. Čiže pokiaľ ja viem, tak strany chodia za top manažermi, volajú do politiky a skôr to vyzerá tak, že nechcú chodiť manažeri. Toto je ďalšia výzva a ponúka, že ak teda chcú vládnuť, tak nech sa páči. A potom ešte jedna, v mojich očiach jedna taká otázka ostala vo vzduchu. Hovorilo sa tu, že podnikatelia až tak nepotrebujú zníženie daní. A štatistiky jednoznačne, teraz analýza Rady pre rozpočtovú zodpovednosť jednoznačne ukázali, že áno, vyššia daň znamená spomalenie hospodárskeho rastu a spomalenie rastu príjmov čistých obyvateľstva. Ak sa len málo zvýši, tak je ten nárast malý, ale každopádne to má negatívne dopady na ekonomiku. Milton Friedman povedal, že úlohou politikov nie je podporovať podnikateľov, ale vytvárať čo najlepšie prostredie pre spotrebiteľa. A spotrebiteľ je dôležitý prečo? Aby jednoducho spotrebiteľ mal čo najväčší výber za čo najnižšiu cenu. Samozrejme, to nie je proti podnikateľom, ale to by malo byť cieľom politiky. A povedzme si, keď si nalejeme čistého vína, jednoducho podnikatelia niektorí v podstate teraz je moda zháňať dotácie, štátne zákazky, daňové úľavy. Hej, že jednoducho jedni si vybavia 58 miliónov daňovú úľavu a ďalším tým neúspešným tým dáme daňovú licenciu a podobne. Takže jednoducho tá oblasť podnikania, ja samozrejme tú štúdiu tu poznám, však je jasné, že každá teraz strana tu bude zase evergreen, že zlepšovať podnikateľské prostredie a tak ďalej. Ale ja by som skôr povedal, všimnite si, kto čo robil. Však my nie sme tu nepopísaní. Každý z nás už je viac menej dlhé roky v politike. A ja si len spomeniem aj za Radičovej vlády, trošku kontroverzne, trošku jednako. Si pamätám, že keď sa postavili politici, nemenovaní, a povedali, zamestnanci doplácajú na živnostníkov. Ja som skoro spadol zo stoličky. Určite si pamätáte, ako sme sa naťahovali 4 mesiace v tej pravicovej vláde, že ako zodvodniť a zdaniť živnostníkov. A ja som bol tam v úvodzovkách brzda, kde sme sa dohadovali, že jednoducho, že ja im stále hovorím, že to je iné poslanie. Živnostník, podnikateľ je iné poslanie. To je ako, proste ako v rodine poslanie žena, muž. Hej? To znamená, že jednoducho nemôžno to porovnávať. A samozrejme, čo sa týka dohodárov, tak proste vtedy bolo odvodniť všetko, čo sa hýbe. Hej? Takže dôležité je aj kto čo robí. Hej? To znamená, že sa treba pozrieť aj na konkrétne veci. Ja samozrejme nebudem hovoriť, každý ma poznáte, aj keď som debatoval na takéto témy ohľadom daní s Kažimírom, tak jednoducho som povedal jasne ten svoj názor. Takže áno, máte pravdu, že už aby sme sa vám nevenovali, lebo čím viac sa vám venujeme, tým je to horšie. Hej? Jednoducho, skutočne treba mať nejaké stabilné prostredie, aj keď som povedal tú kontroverznú myšlienku, ale ja si stojím za tým, že jednoducho, aby bolo proste stabilné nejaké podnikateľské prostredie. A viete, to je jedno, že či, ja neviem, či to bude platiť od 1.1., ale jednoducho napríklad, keď urobíte nejakú novú reguláciu, tak súčasne treba zrušiť nejakú už existujúcu, alebo dve existujúce, hej? Že to je podstata. Podstata je jednoducho napríklad mať sunset klauzulu, čo máme v programe sunset klauzula, znamená, že urobíte nejaké opatrenie, ale to opatrenie platí len do určitého obdobia a keď to chcete predĺžiť, tak to musíte vysvetliť, prečo jednoducho to predĺžujete. Hej? Ďalej môžem povedať, ja neviem, je móda kritizovať Európsku úniu, že vymýšľa nejaké regulácie, ale málo kto vie, že Slovensko vlastne niektoré opatrenia má navyše, čo vyžaduje Európska únia. To sa volá gold plating, hej, to znamená pozlacovanie, že Európska únia povie, že
takéto sú opatrenia, ale my, byrokrati, my to ešte vylepšíme, alebo dopredu. Toto sú dôležité veci, ktoré jednoducho treba vnímať v tejto oblasti. Ďakujem. Hovorili ste, že teda dajte nám pokoj. Ja mám taký svoj osobný ideál politiky na Slovensku. A to bude taký, že keď v podstate ľudia na ulici nebudú vedieť, že to je premiér. A ono sa k tomu ideálu vieme dopracovať vlastne cestou, ktorou ideme, alebo cestou úplne inou. Cestou, ktorou ideme, je v podstate, že tí ľudia budú tak znechutení, tak rezignovaní, tak stratia nádej a vieru, že dokážu niečo zmeniť, že si povedia, že kašlem na politiku, dajte mi pokoj, ja sa o to nezaujímam a budem pozerať iba Farmu na Markíze. To je jedna cesta. Na konci môžeme dosiahnuť ten stav, že ľudia aj nebudú vedieť, kto je premiér. A budú tu v podstate iba za otrokov, ktorí budú mať dovolené tu žiť a platiť dane. Druhá cesta je dostať sa k tomu tak, že tá politika naozaj bude službou a v podstate politici budú obyčajní zamestnanci, ako niekto je učiteľ, ako niekto je lekár, tak niekto bude politik. A prečo by ste mali predsa poznať všetkých lekárov alebo všetkých učiteľov? Jednoducho tam niekto robí politiku, robí tú službu pre nás. Takto dobre všetko funguje, že v podstate mňa nezaujíma, kto je premiér, ale hovorím, tie cesty, ako sa k tomu dopracovať, sú úplne iné. A čiže áno, môj ideál je taký, ako máte vy, dajte nám pokoj, ale tou inou cestou sa k tomu dopracovať. A potom teda, keď ste hovorili, že materiál konkurencie schopné Slovensko, priznávam, nečítal som, ak dokážete mi ho poslať, veľmi rád si prečítam. A či si viem predstaviť, že aby oblasť podnikania manažovali podnikatelia. A tam je tiež taký, ja som toto už raz spomenul, že parlament funguje bohužiaľ tak a mnohí sú tam naozaj od revolúcie a majú prd znalosť o podnikaní a zamestnávaní ľudí, nikdy ani dohodára jedného nezamestnali a mudrujú a na výboroch sú a vôbec nemajú šajnu o tom a prijímajú zákony. Čiže je to strašné. Ak by naozaj do dôsledku ľudia na Slovensku vedeli, že kto o nich prijíma zákony, rýchlo by sa vysťahovali hocikam aj do Albánska, ale nechceli by tu bývať. Ale ešte teda dokončím túto jednu vec. Čiže ja si to tiež viem predstaviť, aby podnikatelia prijímali zákony, ale robil by som to cestou inou. Nie je priamo, že spravíme outsourcing, že zákony o podnikaní bude prijímať RUZ-ka, alebo PAS, či ako je tá druhá inštitúcia, ale o tom, že by som dal povinnú jazdu, že každý jeden poslancom môže byť Národnej rady človek, ktorý je povinne popri tom zamestnaný alebo podniká. Lebo vtedy vieme, že má styk s realitou. A keď popri poslancovaní nepodniká, není zamestnaný, arrivederci. Jednoducho nemá nárok byť poslancom. A no, tak.